Umelecký šéf divadla Ludus Peter Kuba pracoval celý život s mladými, či už v divadle, televízii alebo rozhlase. Meno tohto herca, režiséra a pedagóga sa však spája najmä s divadlom a školou Ludus, ktoré založil spoločne s manželkou Xéniou. Herečka a pedagogička Xénia Kubová začala po odchode zo Žilinského divadla učiť na ľudovej škole umenia v Bratislave. Hoci s dramatickou výchovou nemala žiadne skúsenosti, veľmi rýchlo si uvedomila, že by túto prácu či skôr poslanie nevymenila za nič a tak sa stala jej celoživotnou vášňou. Z Ludusu vytvorila legendu. Ja si myslím tak, že aj ten vzťah, aj rodina, aj robota sa u nás prelínali neuveriteľným spôsobom. Tá inšpirácia jeho nápadov a realizácia jeho nápadu mnou a zas opačne. Keď som písala metodiky, tak odobroval a doplňal on. Takže tam je ťažko povedať, že toto je moje dielo a toto je tvoje dielo. Ono je to spoločné, snáď až dodnes všetko, čo sme robili. Ja hovorím, to je 45 rokov, alebo tak nejak už to môže byť. Čiže 90 rokov sme spolu, hej, keď aj doma, aj v práci. Čo je to? Výborne, a choď tam, aby všetci na teba videli. No. Ďalekohľad, výborný. Palica na hodenie. Keď som listovala minule vo fotkách, tak som zistila, že už ako 11-ročná som niekde v táboru hrala. A tak viem, že som mala 12 rokov, keď som otcovi povedala, že ja chcem byť herečka. On bol inžinier, ale že takto nie je povolanie. Lenže ja som bola neodbytná, mala som babičku, ktorá ma v tom veľmi, veľmi podporovala. Takže som sa dostala ako 14-ročná na konzervatórium. Vtedy zriadili skrátené štúdium konzervatória, lebo otvorili profesionálne divadla, nebolo hercov. Takže ja som ako 16-ročná absolvovala herectvo a už som bola profík. Bola som 5 rokov v Dedinskom divadle, čo bola neuveriteľná škola divadelná, tá herecká. A potom som išla do Žiliny, do angažma. A tam som bola 17 rokov som vlastne bola ako herečka. Vtedy nám Žilinu zavreli, tam likvidovali divadlo. A ja som sa vrátila do Bratislavy, lebo pochádzam z Bratislavy. A tu mi ponúkli túto prácu na LŽU, vtedy to bola ľudová škola umenia. Myslím, že to bolo v 5. triede a tam sme písali, že čo chceš byť v budúcnosti. Tak tam som napísal, že robiť v divadle herec a pod to som dal alebo pri počítačoch. No nevedel som, čo sú počítače vôbec. V 15-16 rokoch som počul v rozhlase hru Mikuláša Kočana Hrúbky a bolo to o chalanovi, ktorý maturoval, vzbúril sa na tej škole proti systému a zrealizoval si nejaký svoj sen. A ja som napísal do rozhlasu a z rozhlasu mi poslali hru. Ja som ju ukázal nášmu učiteľovi, Vladovi Šupkovi, a povedal som mu, že by som rád v tejto hre hral a všetci, aby sme ju urobili ako naše absolventské predstavenie. Navrhol som scénu a on odrazu povedal, dobre, poďme do divadelných dielní profesionálneho divadla v Žiline, a tam mi dal postaviť takú scénu podľa tých návrhov a to vo mne nejakým spôsobom otvorilo obrovskú energiu, že si môžem realizovať nejaký svoj sen, nabudilo ma to a odvtedy tak to je jeden taký drive, ktorý ma stále drží. Môžem byť tým, čím chcem? Naftový magnát. Vlastník sociálnych sietí. To už bolo taký krôčik k tomu profesionálnemu divadlu. Som žijúca legenda. Dostal som ponuku do Žilinského divadla a tam som bol ako eleu. A tam som už začal v podstate profesionálne pracovať, lebo do toho divadla v tom čase došli režiséri, ktorí práve končili, a to bol Vajdička, Párnický. A ešte tam bol Miloš Prietor, na ktorého režie som chodil sa dívať. Tak čiže inšpiráciu som mal veľkú. Ja som chodil ako gymnazista na predstavenia, ty si už bola herečka.
divadle. Čiže vekový rozdiel tam je, hej. Že si bola herečka, ktorá sa mi páčila. Hneď som búpol do záskoku nejakého milenca, tu na Xeninho. Žiadne skúsenosti som s tým nemal. Tak ja som prišla, pošlapali sme si po nohách, objali sme sa ako v rámci hry. Ty si pamätáš, že sme si pošlapali po nohách, ja si pamätám prvý bosk, na javisku to bol. Skončila éra Žilinského divadla. Divadlo bolo zlúčené s Martinským divadlom. Ksenia sa presťahovala do Bratislavy. Toľko príležitostí zasa nebolo nejakých hereckých, že by sa dalo z toho nejakým spôsobom vyžiť. A ja som prišiel na školu, čiže ty si začala učiť. Ja som potom tam vstúpil tiež ako pedagóg a režisér do toho. Ludus ako taký vznikal vlastne na pôde ľudovej školy umenia v 70. roku. To som preberala ročníky po pani Jamnickej. A vlastne materiál o tom, ako učiť, čo je o dramatickej výchove, to sme nevedeli prvé dva roky ešte nič. Tie učebné osnovy boli veľmi zlé. Ja keď som sa chcela pozrieť, že vlastne čo mám učiť, o čom, tak tam sa to nedalo prečítať. Ono to boli také tie frázy, vyslovene frázy socialistickej výchovy. A tak som začala tie deti pozorovať, vnímať ich chcenie. Viedli sme dialógy a teraz som zistila, že to dieťa potrebuje pohyb. Učila som sa s nimi, čo je treba. A tam som dospela k tomu, akože herectvo deti učiť nemožno. Môžem iba rozvíjať ich schopnosť pohybovú, rečovú, hlasovú a teda tú schopnosť hrať, ale cez seba. Byť sebou. To ide ďalší? No poď. Ďaleko, ďaleko. Áno. Ja už viem, čo by to mohlo byť. Veslo. Dobre, veslo, výborne. Darilo sa mi odčítať ten základný moment, že čo treba s deťmi robiť. A išli sme ako cez divadlo. Prvé naše vystúpenie bolo Mačkin dom Maršakov, kde deti boli s sebou samým, ale boli svinkou, boli kozičkou, boli takto mačkou a podobne. A hrali sa na to, bolo to vynikajúce. A o dva roky na to sme už boli s Modrým vtákom Metterlingovým a vyhrali sme hlavnú cenu na detskom divadle. Teda sme to chytili, tak by som povedala, nejako za správny koniec. Kde si, čo si v nás asi. A kolegovia boli tak ako môj muž pristúpil ako študent na škole, Juraj Binzar prišiel s návrhmi dramaturgickými. Potom neskôr ako pohyb prišla pani Lindnerová robiť. Mala som aj korepetitorov na pohyb. Vyšli mi ľudia v ústrety a mohla som stavať. Tibor Frlajs, spolužiak z gymnázia, ma stiahol, že Zuza tam musíš ísť, je to vynikajúca partia, skúša sa tam divadlo, ale však to poď sa len pozrieť. No a vošla som do rodiny Petra Kubu a Ksenii Grácovej a stala som sa vlastne jednou z ich dcér, jednou z ich detí, ktoré si zobrali pod svoje krídla a dali nám krídla. Zásadu, ktorú sme si vtedy určili, bolo, že my v Luduse budeme hrať len také projekty a také témy, ktorými žijú naši diváci. A to si myslím, dodržiavame dodnes. Nie je to vďaka nejakej našej vytrvalosti len, ale vďaka tomu, že sme za tie 10 ročia nestratili kontakt s mladými ľuďmi, pre ktorých tvoríme. A máš na to celú cestu. Uh-huh. Čiže nedaj cestu si, že len rozprávam, ale už to určujem tomuto. Jasne. Vždy si nájdi nejakého konkrétneho adresáta. Všeobecne je chápaná tvorba pre deti a mládež v spoločnosti a oceňovaná nepríliš vysoko, by som povedal slušne. Kdežto ja toho presvedčenia nie som.
Ja si myslím, že človek v každom veku, alebo ľudská by to lepšie povedala, ale v každom veku dokáže si klásť otázky a odpovedať na ne. Nemusí sa stať dospelým, aby niekto bol vnímavý, kreatívny, múdry. To hranica dospelosti tomu nezaručuje. Moji rodičia vedeli s tými mladými. Oni sa vždy k nám chovali tak, že sme nejakým spôsobom dokázali nájsť tú spoločnú reč a vyrastali sme v takej nejakej slobode všetci. A tú slobodu som mala aj doma. Takže som ich vždy brala nejakým spôsobom ako partnerov a nikdy som nemusela pred nimi nič skrývať. Takže myslím si, že tá sloboda je veľmi dôležitá a je to nejakým spôsobom. A ja verím, že je to cítiť v tom Luduse aj dnes. Boli zaujímavé projekty, ktoré znovu ako keby vypovedali túžbu, ktorú sme si každý odžili, a to je téma Robinsona. Človek, ktorý sa stratí vo svete. Dnes nemusíme byť na opustenom ostrove a prežívame tú istú situáciu. Každý mladý človek i dospelý mnohokrát tu medzi ľuďmi stretávame sa, vidíme sa, zrážame sa a cítime sa osameli. Potrebujeme zmobilizovať všetky svoje síly, aby sme prežili, aby sme dokázali fungovať v tej spoločnosti. Tak to je taká téma, ktorá sa dá hrať stále a osloví vnútorne každého z nás. Pamätám si, že keď som mala 6 rokov a tatino s maminou skúšali Robinsona ako predstavenie už so staršími deťmi, tak som chodila na všetky tie skúšky a v deň premiéry som proste na začiatku toho predstavenia vybehla a ja som celé predstavenie odohrala s nimi. Takže tým, že som to všetko ovládala, ja som nejak prirodzene cítila, že tam proste potrebujem ísť a že to potrebujem robiť. A potom som v podstate začala chodiť aj do školy Ludus a nejak sa to všetko na mňa tak nalepilo a myslím si, že pokračujem v tom, čo naši začali a hlavne ma to baví. Keď začala učiť a vyšla som k nej na hodinu, tak som zistila, že vlastne ona ešte viacej obohacuje všetky tie metódy, ktorými sme my prechádzali. Som zubaté, malé zubaté dievča, hej? Ja som planéta, ktorá bola vytvorená teda touto ženou Woodyho Elena. Kniha Džungli, to základná téma, všetci sme z jednej krvi a pritom sa dokážeme zabíjať. To bola zasa inscenácia, ktorá naozaj prešla Európou, si myslím, asi na 7 festivaloch sme ju hrali po celej Európe. Som sa stala šéfkou toho tímu ľudí, ktorí vytvárali učebné plány a potom aj osnovy. A tie osnovy prišli do života. Prišli do života a tak mi ako na ministerstve povedali, že teda musím napísať tie metodiky. A ja som bola totálny praktik a nie teoretik. Ale keď som si pomyslela, že keď to nenapíšem ja, že to napíše človek, ktorý možno ani tomu nerozumie a podľa toho sa bude treba riadiť, tak som začala písať. No, bolo to také, že skončila som o 8. školu, dala večeru a o 10. som išla, ešte vtedy telky neboli, iba Slovenská televízia a Viedeň, takže o 10. som sadla k stolu a začala som písať. No to mi trvalo, kým som sa rozpísala, kým som pochopila, že čo vlastne mám písať. Ale aj to sa mi ako tak podarilo. Češi prevzali tú metodiku tiež. Vždy ma zaujímali také témy, ktoré boli svojím spôsobom tabuizované, dá sa povedať, o ktorých sa nejak otvorene nesmelo hovoriť. To bolo napríklad klasické dielo Wedekinda, Jarné prebudenie, a to bola vzbúra
mladého človeka voči systému v škole, voči rodine, vzťahy sexuálne, potrat, sebevražda. Nám vytýkali, že bolo to predstavenie sugestívne, zaujímavé, ale ukázali sme nepravdivý obraz socialistického mladého človeka. To bola veľká poklona pre nás. V 87. som úplne hľadal niečo na konci sveta, lebo chcel som sa tam schovať pred všetkým, čo tam bolo. Toto bola taká chalúbka malinká. Toto všetko, asi potiaľ to fungovala tá chalúbka. Toto všetko som nejakým spôsobom dobudoval za tých 25 rokov. Tu sme robili niekoľko sústredení, som tu robil, keď sme pripravovali inscenáciu. Mali sme tu 15 ľudí, ktorí účinkovali v inscenácii a napísal som tu, stačí povedať nie, napísal som tu Akta psychopata. Letný tábor Harlekin sme tu robili na chalupe, kde tu bolo 20 mladých ľudí. Točili sme filmy, varila Ksenia, všetko to tu tak fungovalo. Radi vo veľkom, vo veľkej komunite a to bolo nádherné. To bola rodinná atmosféra. Ksenia nám varila, nosila nám pagáče. Dokonca u nich v Petržalskom malom byte Šošon Mirko Noga hral na gitare a sme tam prespávali na kopách a tam sa učilo. Učili sa texty. Čítačky sme tam mali so Kseniou Grácovou. Dokonca u nej na klavíri nám hrala. Ja som pred 4 rokmi vypustila posledných absolventov. Pred 2 mesiacmi si zorganizovali sami stretnutie so mnou, aby sa mi pochválili, že ja študujem v Brne herectvo, ja robím produkciu, Proste potrebovali mi to povedať, že čo robia a akí sú radi, že to robia. To je to krásne, to je to viacej ako byť len hercom. Teraz konečne viem aj, že som babička, mám čas na tie deti, ale ešte jablka treba pozbierať. Sara, Larka, poďte mi pomôcť. Pozri toto a pekne to pozbierajte do kýbla, áno? Aby sme to tu mali čističke. Teraz som mala takéže narodeniny a dostala som cez Facebook vyše 50-ročný človek, ktorý bol mojim žiakom, ma oslovil mama Ksenia. Takže ono to bolo také obdobie, keď mali tie deti ku mne taký vzťah ako v podstate k matke. Niekedy mám dojem, že som o tých deťoch aj vedela viacej ako samotní rodičia. My sme ju vlastne mali akoby za druhú mamu. Jej prístup, jej vzťah k deťom bol neskutočne pozitívny, milý. Ona to vedela vždy ukludniť. Peťo bol zase taký ten motor, vymýšľač, ale tiež veľmi zaujímavý tým, že sa venoval aj joge a mal tieto režisérske ambície. Môj taký princíp režijnej tvorby je, že režia musí byť neviditeľná. Že sa musí rozplynúť v ľuďoch. Pretože tí ľudia to chcú a potom to realizujú. Ako keby ten režisér bol niekde v pozadí a nemusí byť viditeľný a nemusí byť taký, že je jasné, že ja teraz som a uznávajte, že som režisér, lebo urobil som túto konštrukciu umenia, konštrukciu sveta. To si myslím je nesprávny postoj aj k umeniu, aj k réžii, aj k vedeniu sveta a ja neviem k čomu všetkému, vedeniu ľudí. Ale obdobne je to aj v pedagogike tiež. Pedagogika je úplne taká, že to sa musí rozplynúť v tom človeku. Lebo vlastne, môžeme sa učiť len od toho, alebo chceme sa učiť len od toho, koho máme radi. Koho akceptujeme. I tú malú bytosť musíte rešpektovať. A ona vám ten rešpekt vráti.
takisto dospelého, staršieho človeka, keď rešpektujete jeho potreby, jeho svet, jeho predstavu a navzájom sa nejakým spôsobom snažíte doplniť, tak v tej chvíli to funguje. Ja som až tak neskôr prišiel do Ludusu. Už tam bola tá prvá generácia, Jana Naďová, Hafiho syn, Tibor tam bol, Zuzka Frenglová, Mišo Gučík. A je krásne, že aj pod tejto našej generácii sa naši ďalší. Či Karol Vosadko, Adi Hajdu, Andy Kraus. Tá cesta, ten ich spôsob učenia a prístupu k divadlu je unikátna, si myslím, na celom svete. Ja som mala asi 8 ročníkov za mojej praxe. Od tých 8 rokov trvali, že prišiel ako prípravka, odchádzal ako gymnazista na vysokú školu. Každý ročník bol o niečom inom. Aj tie cvičenia, čo sme robili, tak s každým ročníkom to cvičenie je iné. Tak ako Peter urobí inak, iným spôsobom to samé cvičenie, povedzme zmyslové, tak dcera, ako keď robí inak, iným spôsobom. Aj tie deti to inakšie prijímajú, akože nemôžeme to samé zopakovať s tým ročníkom alebo s tým druhým dieťaťom, to samé. To sa jednoducho nedá, lebo ho musíme vnímať takého, aký je. No to isté je to aj pri divadle, pri inscenáciách. Vždy sa začína ako keby od začiatku. To je prekliatie a požehnanie asi tohoto povolania alebo tejto práce, že vždy začíname úplne ako keby od nuly. Darmo máme nejaké skúsenosti, že minule nám to vyšlo takýmto a takýmto spôsobom, že tá hra je možno podobná, ten text, ako ten predchádzajúci, ale vždy tie vzťahy sú trochu inakšie a vždy je to na novo od začiatku. Rozhlasových projektov som nerobil veľmi veľa. I keď ako projektne sa dá povedať vedenie rozhlasovej dramatickej družiny detskej, čo niekoľko rokov som realizoval. A potom skôr tie televízne, ktoré boli v čase, keď som odišiel z divadla. A práve z toho divadla som odišiel na protest, že nemôžem tvoriť tak, ako by som chcel tvoriť. A potom som sa venoval teda úplne naplno Ludusu a začal som s tvorbou pre deti a mládež v televízii, kde som moderoval, písal som scenáre Poďte s nami, Dancul, Od kuka do kuka a ten vydržal dosť dlho, si myslím. Priestor je taká kapitola, čo sa týka Ludusu, úplne stále sa opakujúca celých 45 rokov. Zo začiatku to bolo veľmi pozitívne, pretože sme začínali, keď niekto pozná kino Nivy v Bratislave, tak tam sme začínali v malinkom priestore zo pár ľudí. Potom sme sa nejakým spôsobom rozrástli, šli sme do samostatnej malinkej vilky na Kuliškovej, potom sme išli do budovy rodinného domu v Prievoze, tam sme mali aj záhradu, kde sme mali hodiny a kde sme robili skúšky. A potom sme dostali alebo získali priestor na Rezedovej, kde som sa cítil úplne šťastný, lebo tam som sa mohol bicyklovať po tom priestore a bolo odrazu veľký. Tam sme strávili nejakých 10 rokov. Tam na Rezedovej sa aj profesionalizovalo divadlo a vzniklo divadlo Škola Ludus. Potom sme museli odísť z Rezedovej, dostali sme sa do samostatnej veľkej budovy a zariadili sme si ju ako divadlo Petržálke. No a potom prišlo nejaké stúpanie trošku do horších priestorov. Boli sme v PKO a teraz sme tu. Tento priestor sme dostali ako darček 40. výročiu. Je to dobrý divadelný priestor, ale prostredie je tak manažerské, že ako keby sme tu nejak nepatrili do toho manažerského prostredia. Ale dokážeme tu existovať, dokážeme tu tvoriť, pretože keď zavriete túto miestnosť, sú tu mladí ľudia, v hľadisku, na javisku tiež sa hrajú témy, ktoré ich oslovujú, tak v tej chvíli je to úplne jedno, kde to je. Skúšali sme tu v malom domčeku v Prievoze,
také polorozpadnuté, bola tam vonku aj záhrada, ale vôbec to nebolo cítiť v tej atmosfére, my sme sa cítili ako v paláci. Poznanie a umenie sú spojené nádoby. V roku 2003 znovu niekto nastolil tento problém s tým, že nemôžeme spolu existovať a po 33 rokoch škola oficiálne zanikla, ostali sme len profesionálne divadlo a tá škola, pretože tá túžba tých mladých ľudí a tá energia alebo tá príťažlivosť stále chodili, tak nakoniec sme zriadili základnú umeleckú školu súkromnú a tam sa pokračuje aj v tej línii. Marilyn Monroe. Tak by sme spolu určite aspoň filmovali. Marilyn Monroe, to je tá stážiska v Bielom dome. My sme si vždy vymýšľali, že čo chceme a kam ísť ďalej, čo chceme. Stále sme mali čo robiť aj sami za sebou, aby sme nejakým spôsobom dosiahli ten cieľ. A keď sme ho dosiahli, tak sme si povedali, opakovať sa nedá, musíme ísť ďalej. Snaží sa vytvárať prostredie pre ľudí, kde sa môžu kreatívne prejaviť. Áno, a kde objavujú svoju kreativitu. A to isté bol od začiatku Ludus. Keby sme ho nejakým spôsobom úzko špecificky robili, že vychovávame hercov alebo vychovávame špeciálne len k nejakej profesii, tak si myslím, by to nemalo takú dlhú trvácnosť. Zo začiatku sme to naozaj pociťovali, povedzme, ako dieťa, ktoré patrí nám. A dnes už to nie je dieťa, ktoré patrí len nám, ale patrí mnohým, pretože mnohí nejakým spôsobom v tom pokračujú. Čo je človek? Človek. Slnečník, slnečník. Človek? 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 No, toto. Slnečník, slnečníc. Dážnik, dážďovie. Človek. Barlička pod vazuchami hlivy. Človek? A znovu to je, ty si musíš sám človek? Dať. Človek? Človek? Sa pýtate. Človek? Občas prišli a hovorili, ty máš naviac. Prečo robíš stále v Luduse? A ja som im nevedel odpovedať. Akože naviac mám. Ja si myslím, že to je vrchol, ktorý môžem dosiahnuť. Akože to je, ja som nechcel nikdy nič iného. Princíp je v tom, že to decko sa musí rozvíjať samo cez seba, musí poznať svoje schopnosti, musí vedieť, čo so sebou, byť samým sebou. A to je to krásne. A si myslím, že to je krásne aj na veľkých umelcoch. Oni vždy ostanú sebou samými.